No, šlapem asi 2 hodiny. Sice mám sklz, ale snažím sa to dobehnúť. Aktuálne sa nachádzame vo výške 1400 metrov, čo znamená, že skoro 900 metrov mám za sebou. A nie, 850 za sebou. Ešte ma čaká takých 600 na vrchol. V týchto miestach už je cítiť mráz. Už je tak štípe, dobre. Neviem, čo bude vidieť na kamere, tam sú terén kozy, 3 kusy. Teraz vidíme pri tom polovníckom domčeku. Výhľad nebudem chodiť točiť, nakoľko ten žmamík raz je natočený. Ozveme sa neskôr zatím. Pa.